Ahojte ľudia, dnes som získal 10 skin ticketov a ideme si otvoriť jednu skin case. A chcel by som AUG, Hand Souls, alebo Bounce House, Aqua Burst, Ravenbow, Water Balloon, alebo tieto na ruky. A chcel by som pekné skiny, takže poďme na to. Otáčam sa. Balance. Ja mám na Smoke, Grenade, už mám 3 skiny, kámo. Pozrite. Ja to ani nepoužívam, toto je taká kravina, ale akože je to pekné, takže... Dobre, toto bolo pre dnešný short všetko, tak zatiaľ ahojte.